Za toto zranenie môže hudba. Znie to trošku zvláštne, ale fakt je, že príčina tejto dopravnej nehody úzko súvisí s použitím slúchadiel v premávke. Poďme sa teda pozrieť, v čom sa tento raz stala chyba. Musíme si uvedomiť, že korčuliari sú kategorizovaní ako chodci, takže by sa mali pohybovať po ľavej a nie po pravej strane vozovky. Iné je to samozrejme pri jazde na bicykli. Cyklisti musia jazdiť po pravej strane vozovky, ale to len v úseku, kde nemáme cyklistický chodník. To, že korčuliarka má nasadené slúchadlá, zvyšuje pravdepodobnosť nehody. Nie len, že autá, ktoré ju obiehajú, nevidí, ale ich ani len nepočuje a nie je tak schopná reagovať na zvukové a výstražné signály. Pomocou grafického znázornenia môžeme sledovať zvuky, ruchy a zvukové signály, ktoré korčuliarka dostáva priamo z premávky. Vidíme, ako bez slúchadiel reaguje na všetky podnety v dostatočnom predstihu. Nasadením slúchadiel však obmedzí svoj sluch až o 95%, čo v praxi znamená, že dokáže zareagovať len na vzdialenosť menšiu ako 10 metrov. Používanie slúchadiel v premávke predstavuje veľké riziko. A keďže ide v prvom rade o bezpečnosť, nie len autom, ale aj na korčuliach či na bicykli treba jazdiť hlavou.